Dobrý deň, obyvateľia Krasňan, Rače, Východného. Volám sa Juraj Skalský, narodil som sa v Bratislave a v Krasňanoch žijem 7 rokov. Viem, nie je to príliš veľa, ale je to dosť na to, aby som sa tu cítil ako doma. Rozhodnutie kandidovať v najbližších voľbách prišlo spontánne. Vedlo ma k tomu toto. To, čo vidíte za mnou, bol ešte pred rokom park. Ľuďom, ktorí budú bývať v tom dome, sa bude určite bývať dobre, pretože si vybrali Krasňany. Aj tá stavba prebehla pomerne jednoducho, bez nejakých výrazných komplikácií. Na druhú stranu, za obeť padla pomerne veľká zelená plocha a množstvo pekných, zdravých zelených stromov. To, čo vidíte teraz za mnou, boli ešte nedávno husto zarastené zelené záhrady a na tej strane množstvo zelených stromov, ktoré lemovali peknú cestu. Možno si ešte na ten pohľad pamätáte. Bude tu asi veľký, pekný dom, ľudia si postupne vybudujú okolo trávnik, možno zasadia pár malých stromčekov. No ale za obeť padlo množstvo veľkých, zdravých, zelených, minimálne 50-ročných stromov, ktoré vytvárali atmosféru, ktorú sme mali všetci radi. To, čo vidíte teraz za mnou, bola ešte pred letom hustá zelená, pomerne zdravá alej. Dielo bude dokonané aj na tých ostatných stromoch. Ľuďom to možno pomohlo v tom, že vidia lepšie na cestu a na električkovú trať, no ale stratili protihlukovú a protiprachovú clonu. Aby tu o rok, o dva nestal dom a naďalej tu boli tieto pekné zdravé stromy, je podľa mňa aj v našich rukách. Poďte voliť, poďme spolu pre Raču. Takéto pekné stromy, tie parčiky okolo nás, ktoré sú v Krasňanoch ešte stále, sú práve to, čo robí z tohto miesta miesto naživo, ktoré milujeme. Poďte voliť, poďte rozhodnúť o tom, ako to bude vyzerať aj ďalej. Každý hlas sa počíta.